pre vás znamená vaša mamina? Tak veľa. Je to človek, ktorý ma nosil 9 mesiacov, takže... Čo si na nej najviac vážiš? Že ma má stále rada. Aj keď jej niečo vyvedieš? Áno. Nevymenila by si ju nikdy, ani keď sa na ňu hneváš? Nie, vôbec som nad tým neuvažovala. Bude deň matiek, máš pre ňu niečo pripravené? Ešte zatiaľ nie. A pripravíš si niečo? Určite. A radšej niečo vyrobíš, alebo už kúpiš? No, asi kúpim. Bude deň matiek, uctíš si nejako tvoju maminu? Aha. Čo si pre ňu pripravil? Práve v škole robíme takú látku, čo vyšívame. A tam sme vyšili s krížikmi mamine meno, ale ešte to nemáme dokončené. Myslíš, že sa maminka poteší takému darčeku? Áno. A čo si na tvojej maminke najviac vážiš? Neviem. Čo pre teba znamená mamina? Čo si s ňou zažil? Je pre teba dôležitá? Nevymenil by si ju? No nie. Ani keď sa na ňu veľmi hneváš? Troška. Cítite si vašu matku? Čo si na nej najviac vážite? Moja mama je po smrti už 50 rokov, tak ja som bola dievča, keď som ostala sirota. A čo ste si teda na nej vážili? Na čo si najradšej spomínate? Bola pracovitá, starala sa veľmi o rodinu. No a bola čistotná. A tak ako každá žena, čo si myslím, čo je pre rodinu. Bude deň matiek. Vy v rodine oslavujete nejaký takýto deň? Deň matiek neoslavujeme, ale už deti, moje deti a moje vnúčatá sa vždy snažia prísť a už si uctia. Uh-huh. Čo ste napríklad také od nich dostali? Čo som dostala? Bicykel napríklad mi kúpili, alebo vždy dostanem rúžu, kvietky, to je také, by som povedala, to ma najviac poteší pri srdci, že si tie deti spomenú na mňa. A mrzí ma, že som to ja nemohla sa dožiť, aby som to ja mohla mojej mame. Takto. A poteší vás aj napríklad, keď vám vnúčata niečo vyrobia same? Ale pravda, že to od malička vyrábali, veď to bolo najväčšie šťastie pre mňa. No. Moja mama to bolo najdrahšie, čo som v tom čase mal. Takže si na ňu rád spomínam. A rástol som spolu s ním, ako ona starla, ale to ma mrzelo, že raz bol tomu koniec, takže veľmi rád na ňu spomínam. Čo také si s ňou spájate, napríklad z detstva nejaký zážitok, na ktorý určite nikdy nezabudnete? No, boli sme vcelku skromná rodina, maminka nerobila, robil len otec a musela sa o nás starať o celú domácnosť a aj sa snažiť o to, aby sme si v rámci svojej pomoci dopestovali to, čo sme pre kuchyňu potrebovali. Samozrejme nás vychovávala k tomu, aby sme boli čo najviac závislí sami na sebe, odkázaní málo na druhých, a k tomu som vychovával a vychovávam aj ja svoje deti. Takže toľko k tomuto. Ktoré vlastnosti ste tak najradšej mali na vašej mamine? Moja mama bola pracovitá osoba, ktorá sa snažila, ako som uviedol, o to, aby sme sa mali dobre. Otec veľa nezarábal, ja som chodil do školy a preto bolo nutné žiť čo najskromnejšie a byť odkázaný najviac sami na seba. Takže po tej stránke. No a čo by som ešte takto doplnil, aj otec, aj ona nás vychovali k tomu, aby sme boli schopní budúci občania a snáď, keď dorastieme, vychovali svoje deti a svoju rodinu. Bude deň matiek. Aj kedy si býval takýto sviatok, obdarovávali ste vašu mamu niečím? No, priznám sa, v tom čase, keď som ja rástol, tak to ešte nebolo také zavedené do takéhoto sviatočného poriadku, ako je v súčasnosti, ale keď bola taká príležitosť, keď mala narodeniny alebo meniny, tak drobnosťou som sa snažil o to, aby som spríjemnil jej život. Takže toľko. A myslíte si, že tento sviatok si matky teda zaslúžia, že je pekné, že dieťa niečo napríklad vyrobí pre tú svoju maminu? No ja si myslím, že áno, že treba si svoju matku ctiť. No sú rôzne rodiny, ktoré pozorujeme, ako sa v živote vyvíjajú, ale tak to treba brať, že tiež nie sú všetky matky rovnaké
ale je dobre, keď sa predovšetkým berú tie za príklad, ktoré môžu byť príkladom. Ale na vyváženie treba aj to, čo sa robí, že sa spomenie aj nevhodný príklad, aby sa z hľadiska verejnosti získal rozdiel medzi tým, čo je dobré a čo je zlé aj v povinnostiach matky. Takže ja to ako vcelku schvaľujem a snažím sa teda ja prispieť takou drobnosťou k tomu. Čo pre vás znamená vaša mama? Moja mama? Všetko na svete. A bude deň matiek, uctíte si ju nejako? Samozrejme, každý rok si uctím. A akým spôsobom? Nejakou kytičkou, má rada anielíky, takže nejaké sošku anielíka. Čo si tak najviac spájate s vašou mamou? Buď nejaký zážitok z detstva, alebo teraz? Celé detstvo. A nejaký konkrétny zážitok, čo ste s ňou zažili, alebo v čom vám napríklad veľmi pomohla? Tak pomáha mi doteraz vo všetkom, takže s ňou je spojené celý život. Všetko znamenala priateľku a vôbec mali sme ju radi. Vážili ste si svoju matku a v čom ste si na nej vážili najviac? No, tu je pracovitosť, muževnatosť, boli sme štyria, takže mala sa čo starať. A čo taký, aký taký zážitok si s ňou najviac spájate? Zažili ste s ňou niečo také? No, tak myslím, že také dôverné rozhovory už viac menej, keď už bola staršia. Čo si ty vážiš na svojej maminke? Že ma má rada, že sa o mňa stará. Bude deň matiek, pripravíš si niečo pre ňu? Už mám. To nám asi nemôžeš prezradiť takto dopredu, čo? No, to sme vlastne robili všetci v škole. A už si je to dala, alebo je to dáš až ten deň? Ten deň. A vyrábala si to dlho? Nie, 2 dni. A čo si na svojej maminke ešte také vážiš, čo si s ňou zažila? Na čo rada spomínaš? No, že chodíme na výlety a všetci štyria a no. Čo pre teba znamená tvoja mamina? Všetko. Čo všetko? No. Čo pre teba mamina každý deň robí? No. Stará sa o mňa, mama rada, vychováva ma, no všetko. Čoferku ti robí. Presne. Rád s ňou tráviš svoj čas? Aha. A čo si s ňou také zažil? Čo rád s ňou robíš s tvojou maminou? Učím sa. Bude deň matík, pripravíš si niečo pre ňu? Asi hej. A pripravíš si každý rok niečo pre ňu? No, hej. Ešte si nezabudol? A čo také si jej napríklad podaroval na deň matiek? Kvietky. Maminka má rada kvietky? Uh-huh. Čo pre vás znamená vaša mama? Všetko. Vážite si ju ako osobu? Áno. Čo si na nej vážite tak najviac? Čo na nej obdivujete napríklad? Taký ako je človek. A aký je človek? Srdečný, láskavý. Úprimný. Viete, že bude teraz deň matiek? Áno, viem. Aj máte niečo pre vašu maminu pripravené? Ešte nie, ale pracuje sa na tom. A oslavujete tento sviatok, vždy jej niečo podarujete? Áno. Prečo to robíte? Lebo si ju vážim. Čo pre teba znamená tvoja mamina? Že by celý život. Aj vieš o tom, že bude teraz deň matiek? No, viem. A čo si pre ňu pripravil? Ako vždy čokoládu a nejaký kyticu, asi. Máš rád svoju maminu? Tak jasné, že áno, keď je to moja mama. Čo si s ňou také napríklad zažil v tvojom živote? Čo na čo rád spomínaš? Čo ja viem, tak na dovolenky a tak.